Jsme tu s Pelsím na Hip-Hop, že? Čauko. Moje první otázka je, jaké máš pocity z vystupování v Česku? Akože všeobecne v Česku, nie dneska. Super, akože my máme polku koncertov, vieš, v Českej republike máme to pol na pol. Čiže to je akože pre slovenských reperov je to veľmi dobré, lebo málo českých reperov hráva pravidelne na Slovensku, ale zvykne, že veľa slovenských reperov hráva pravidelne v Čechách. To je taká anomália, nikto nevie prečo to je, ale je to tak. Takže je to veľmi dobré v Čechách vystupovať. OK, dobře. Teď druhá věc. V rozhovoru se Saifou jsi zmínil, že tvůj nejoblíbenější rapper all time je Tupac. Zeptám se, viděl jsi All Eye on Me a pokud ano, co na to říkáš? Strašný film. Strašný, ty tomu musel vypnout asi, že v polke. Herec, nesympatický, úplný kokotko, čo to nevedel ani zahrať. Dej, pritiahnutý za vlasy, okresaný trošku o dôležité veci, čiže vôbec to nebolo dobre. NWA bolo super film, ešte aj B.I.G. bol super film, ale toto úplne dojebali, mal najviac, ak sa dá, takže 1/10, 2. Ajc, ajc, okej. No, jako nejoblíbenějšího slovenského MCho si zmínil Ega v tom rozhovoru. To stále platí. A zeptám se, jak to, že jsi nebyl na jeho albu v tom případě? Haha, to se treba spýtať Ega a iných chlapců. Ja už som to vysvetloval párkrát, myslím, že Ego sa k tomu vyjadroval a je k tomu asi tak už 50 verzií, ktoré kolujú po slovenských a českých internetoch, takže ja a Ego vieme, prečo to tak bolo, ešte pár ľudí to vie a treba sa spýtať tých pravých ľudí, nie mňa. Ale každopádne tá vec, ktorá mala byť na tom albume, bude na mojom nadchádzajúcom albume a na tej veci už je Smek a beatoval to Antic, takže je to strašná jeba. Čiže ľudia sa nemusia báť, že to zmizne, tá sloha bude na mojom ďalšom albume, ktorý príde čoskoro. OK, dále se zeptám, jaké máš pocity z nové desky, kterou vydal teďka Special Beats? Ono pro producenta je to za každým trošku taký, nie že prúser, ale veľmi ťažké spraviť producentskú dosku. Vieš, rapery sú zvyknutí, že producenti im dávajú beaty a že to je zo dňa na deň, ale keď sa spätne producent od raperov slohy, tak je to o mnoho zdlhavejší proces. Čiže bol som pri tom, jak sa to varilo od začiatku. Viem, aké to bolo utrapné a koľko to Paťovi dalo zabrať, čiže akože extrémna robota, cením, že sa to vôbec na to podujal. Ešte párka začiatkov som hovoril brachu, že fakt, ideme do toho. Ale celkový dom je super. Na to, že jak je tam veľa reperov, na to, jak je to rozmanité, stále to má ako keby nejakú pečiatku toho špeciálovho zvuku a tej kvality, ktorá tam je, takže ja som spokojný na 8/10 s tým albumom, takže super. Aj tie rapery, čo tam dávali slohy, sa chceli predviesť, vedeli, že to nie je pre nejakého producenta z dediny, ale že to je pre Special Beatsa, takže OK, dále sa zeptám na momentálne asi nejvíc hot speváka v Českej republice. Zeptám sa, jak si na ňo narazil. Je slovenské. Bráško, to je dlhý príbeh, lebo ja som mal na Facebooku, ja mám súkromný profil na Facebooku, klasika, a on tam bol medzi priateľmi. Ja som o tom nevedel, on si ma pridal ako fanúšik môj. A neviem kedy, iba jednoducho jedného dňa som išiel do okolností do Prahy na koncert, tuším, alebo niekde. A vyskočil mi na mojej nástenke, že on zdieľal sám svoj track. Hovorím si, že pustím to. Pustil som si, bavilo ma to. Išiel som potom do Brna po CDčka, hrali sme na nejakej akcii v Brne, tak som ho zdal, nech dojde. Zoznamil som ho s chalanmi a slovo dalo slovo a nejak, vidíš, to ťahneme. A je najlepší Československu, takže a za chvíľočku ide vás skvelý album. OK, super. Mám tady ešte poslední otázku. Vteřinu. Vím, že máš radši koncerty, ktoré sú surové. Ktoré sú s davem, přímo. No, spíš než ty festiáky veľký. Zeptám sa, jestli máš nejaký nejsurovejší koncert, takový nejintenzivnejší, ktorý si dokážeš vybaviť. Akože najviac atmosféra, alebo najviac ráva, alebo asi nejvíc ro. To boli časy ešte, keď som skákaval, vieš, do davu, ešte keď to bolo také, že nešiel som tú showku celú na postavenú na tom, že odrepovať to, a mal som niektoré tracky ešte, že hooky alebo half playbacky, kde som viac si dával ako do toho performance. Ale neviem ti povedať, že špeciálne, že ktorý klub, lebo my sme fakt jazdili ešte pred albumom 2 roky, každý piatok, každú sobotu, niekedy 3-4 krát do týždňa. Čiže tých človek bolo toľko, že absolútne netuším, že ktorá.
Vôbec. Neviem ti akože povedať ktorá, ale bolo to asi to obdobie, jak som skákal do davu, jak som si rozdebal rebra a ja asi v tom, OK, OK. A práve nejaká, alebo niekde v nejakom malom meste, malom klube, neviem, fakt neviem. No a poslední věc teda, co od tebe můžeme očekávat do budoucna? Že budem vyhrávat nějaké golfové turnaje, že budem hrát Fortnite a sem tam popri tom budem robiť aj nejakú muziku. Ale robím na veľa veciach, ľudia to nevidia, nepotrebujem robiť halo okolo toho. Vyjde to, keď to vyjde.